Mnohí z nás si ešte pamätajú na rady pred obchodmi na pomaranče či iný sportiment spred roku 89. Verili by ste, že niečo také sa u nás deje aj dnes? A nejde pritom o žiadny lukratívny tovar, ale o obyčajnú úradnú pečiatku. Na vlastnej koži sme zažili chaos pred budovou cudzineckej polície. Americká dobrovoľníčka má pracovať na bratislavskom bilingválnom gymnáziu, no v nedeľu jej vyprší 90-dňové povolenie na pobyt. O víza musí požiadať osobne a tak hrozí, že bude musieť na 90 dní vycestovať zo šengenského priestoru. Stovky študentov by tak prišli o svoju učiteľku. Uplynulú noc strávila pred budovou cudzineckej polície, aby sa dostala dovnútra. Aby ďalšiu chladnú noc nespala medzi ďalšími žiadateľmi na zemi sama, prišli ju podporiť stovka študentov, ale aj kolegovia. My sme sa aj s kamerou pripojili a vyzeralo to takto. Študenti ma prišli podporiť. Toto je už piaty pokus, takže je to dosť ťažké. Preto sem prišli, aby som nebola sama. Škola sa cez Facebook zorganizovala a rozdelila na smeny. Pri svojej učiteľke sa striedali v pravidelných intervaloch. Na toaletu sa chodilo k nedaleko bývajúcemu spolužiakovi, podaktorí študenti si zdriemli v škole, ktorá je tiež blízko. Budete tu celú noc? No, ja plánujem celú noc. Áno. A ja tiež. Bude to celú noc asi zatiaľ. A čo na to vaši rodičia? Naši rodičia nás v tom plne podporujú, pretože vedia, že robíme dobrú vec, že to robíme pre našu učiteľku a vedia, že týmto možno môžeme niečo zmeniť, aby aj naši budúci učitelia alebo iní ľudia, ktorí majú problém s vízami, ich mohli dostať ľahšie. Oddelenie polície nevedie žiadny zoznam poradia cudzincov. Každá osoba má nárok na lístok v takom poradí, v akom sa na oddelenie cudzineckej polície reálne dostavila. Čiže títo ľudia odtiaľto nemôžu ani odísť, ani ísť na toaletu, musia byť tu, aby zachovali to poradie, v akom prišli na toto miesto. Na to, ako ľudí vybavia, teda neexistuje žiadny systém. Dokonca sme videli zoznam, ktorý provizórne na tabuľu nalepili Ukrajinci, aby sa ľudia napísali, v akom poradí prišli. Randi Kramerová mala už včera o 5. popoludní v tomto poradovníku číslo 14. Na to vyšiel von policajt a tento zoznam roztrhal. Takto nedôstojne funguje naša cudzinecká polícia, žiaľ aj teraz, v roku 2017. Podrobnosti z nocovačky pred úradom prinesieme aj vo večerných novinách. Ale povedzme si, čo sa dialo ráno. O pol 8. úrad otvárajú. Už o 7. sa ľudia doslova tlačili, aby si uchmatli pri dverách svoje miesto. Pozrite sa na to. Keď únava zlomila aj tých najsilnejších a trochu si pospali priamo na chladnej zemi, prišlo ráno. Ja som tu konkrétne aj s mojou kamarátkou už celú noc. Sme tu boli aj s našou pani učiteľkou a ešte s pár učiteľmi a spolužiakmi. Všetci si pripravte doklady totožnosti, to je pas a ID karta. Everyone, prepare your passports and ID cards. Netlačte sa. Na jednej strane ma fackuje hanba za to, čo sa deje uprostred Európy s ľuďmi. Na druhej strane som hrdý na svojich študentov, bola ich tu vyše stovka v noci. A keď sme sa pred pár sekundami dozvedeli, že Randi vstúpila do systému, tak prepukol spontánny jasot. Aj tak ideme do školy, dobre? Potlesk, ktorý ste v pozadí počuli, to boli študenti, ktorým práve oznámili, že Randi je vnútri a môžu ísť do školy. Odpadla im tak len 0. hodina. Tým, že sa učiteľka Randi dostala dovnútra, však ešte príbeh nekončí. Zostať tu môže len v prípade, ak jej udelia víza. To môže trvať aj týždne a tak je pripravená zajtra odletieť mimo Schengenu. Ak by ju zázrakom vybavili za jeden deň, teda dnes, môže zostať. Navyše treba povedať, že podobne ako za Randi sa za každým jedným čakateľom skrýva nejaký príbeh. Na zemi spia robotníci, učitelia, manažéri, či už z Ruska, Afriky, Vietnamu, Spojených štátov či Kanady. Predstavitelia cudzineckej polície tvrdia, že problém by mala vyriešiť nová budova na okraji mesta. Ide o zrekonštruované kasárne vo Vajnoroch. Myslím si, že vo veľmi krátkej dobe sa budú stiahovať do nových priestorov, ktoré sú už v podstate hotové. Takže predpokladám, že na jeseň tohto roku vlastne už všetci cudzinci budú v novom klientskom centre pre cudzincov vybavovaní aj s väčším počtom, aj s väčším rozsahom otváracích hodín a služieb, ktoré budeme poskytovať. Počas noci sme zároveň spred policajnej stanice vysielali naživo aj na Facebooku. Videá nájdete aj na našom spravodajskom webe noviny.sk. V novinách o pol 8 sa dozviete, či sa dobrovoľničke zo Spojených štátov víza napokon podarilo získať. Na túto informáciu stále čakáme.